Dobre, čiže práce začneme tým, že si v podstate pomeriame a nameriame výšku a odpílime si z tých našich palisádiek betónových, si odpílime požadovanú výšku. Začneme s touto jednou tu, tak aby nám tam vošiel aj nejaký betón, tak máme to v podstate na nejakých 28. Ja si idem najskôr naznačiť. 28. Keď toto ideme na 25. Nám stačí. Na šírku sme 11,33. 33 máme takto. Čiže 2 si vieme odpíliť. Takže do VU betónu baumyťáckého použijeme zhruba 5 litrov vody, možno kúsok menej, keď tak si to doriedime. Takže betón pri pokladaní čohokoľvek do betónu by nemal byť moc riedky, práve že skôr by mal byť suchší. A ako ste si všimli, ja vždycky volím spôsob, obzvlášť pri miešaní v kýbli, takže si vysypem polku vreca a potom si dosypem tak, aby som mal v podstate dosiahnutú tú požadovanú hustotu. Samozrejme vždy vymiešaný materiál necháme minútku, dve, možno aj troška dlhšie postáť. Premiešame ešte raz a v podstate môžeme začať ukladať. Vidíme, že ten betónik je ešte moc riedky, takže ešte si do neho trošička pridáme. To je lepšie. Teraz ideme zabetónovať dačo. Dobre, nakoľko máme v podstate osadené všetky palisády v suchom betóne, môžeme ich finálne dobetónovať troška hredším, nie riedkým, ale trošička hredším betónom. Máme hotovo, palisádky máme dorobené a po obede môžeme pokračovať s položením nejakej zámkovej dlažby, takže určite to zachytíme aj na videjko.